Rakúsa, aj mraky zbiehajú. Končíme prezentáciu. Ak niekto ešte nie je zaprezentovaný, nech sa páči, ešte to stihne, ale prezentácia týmto pádom končí. A dovolte mi oboznámiť vás s programom, ako to bude dnes všetko prebiehať. Takže od 11.00 do 11.30 bola prezentácia, no je už síce 12. Potom bude nasledovať losovanie súťažných polí, predstavovanie kosov. A o 12.00 začnú vlastne 20. majstrovstvá pohorelej a sveta v kosení a prvý detský horehronský viacboj 2014. V tom bude vlastne úvodná modlitba a poďakovanie za trávu pán farár Slavomír Marko, plieskanie bičom v Trojici, hymna Slovenskej republiky a vstyčovanie zástavy Slovenskej republiky, hrabrový tanec, po ňom potom bude nasledovať oficiálne otvorenie 20. majstrovstiev starostom a príhovory hostí, predstavenie rozhodcov a pravidiel. No a na záver tejto slávnostnej vlastne otváracej časti potom bude preslov gazdiny Maruši Terekovej a hymna 20. majstrovstiev spolu s Gabikou Terekovou. No a už potom po 13. až do 16.30, teda do pol 5. predpokladáme, že bude kosenie v týchto kategóriách, ako som ich pred chvíľou čítal. Najskôr dadovčatá, nosiči vody, ženy, chlopi na 60, chlopi do 60, chlopi na 70, otcovia a synovia družstva krajov. Deti a vzorní rodičia absolvujú pomedzi to horehronský viacboj. No a aby sme neprišli ani o tú kultúrnu vložku, aby sme sa vyžili okrem športovej časti aj po tej kultúrnej stránke, tak pozbudzovať nás bude ľudová hudba z Pohorelej, frontman Jano Kanoš. Jojko. Daj Bože, príjemný deň a horehronské kosby s kompletom, s tou neurózou, lebo také boli predtým. Ja som volám Lukáš Januška, to je Janko Černák, magister z Figľa nad Hronom, z Figľa nad Nitrom, Figľ od Prievice. Chceme poprosiť teraz také neoficiálne mimo, to sme mali včera zvíhať. Zdravíme aj trénerov, volejbalu a všetkých, čo ste tu, z Lomnice, z Beňuša, susedku, bystrických filmárov, ktorí robia dokument o Pohorelej krásny. Potom sa tešte, o taký rok to bude, asi hodinu bude trvať, hodinu a pol. Režisér Erik Praus, Peťo, kamera a Majka Huťová. Má trošku nervy, lebo ešte na takom hrbolatom netancovali, ona je vedúca, ale kosby sú kosby a to položíme na oltár tomu, keď sa budú potýkať. A tu vítame aj z Lendaku, nášho baču, Fera Halčina, to je on, budeme plieskať. On plieskáva každý polnočnú omšu a vidíte to aj v televízii so svojimi spoluplieskačmi. Žilinu, vítame Milku, Adakom, ktorá nám venovala veľa, veľa peňazí, pretože tu vám budú vám ukazovať, ako sa kosí inakšie mašinami. Jana Pindiaka, rezbára, tu vítam. A všetkých ozaj, srdečne aj kameramana, ktorého nepoznáme. Chcem teraz vyzvať, Janko, prepáč, všetkých, čo majú ruky a nohy, a takých vysokých, ako je Pálo z Martina, Pálko, pivo položiť, a ideme dvíhať maj, tak to vyšlo. Poďme všetci mocní, poďme dvíhať maj, vyzval nás majmajster, tento Miro Gárajov. Ďakujem za ochotu aj za slovo. Ja by som to ešte doplnil, to pivo, neodkladajte to pivo do pitia, tak poďte tam, aby vám ho nevypili. Čaká nás ešte potom o 16.30 do 17.00 vystúpenie Kinologického klubu z Banskej Bystrice a 17 až 18.00
predpokladáme, že bude vyhlasovanie celkových výsledkov tohto 20. ročníka koseckej súťaže. No a od 18. do 24. kto ešte bude pri zmysloch, kto ešte bude pri sile, tak si môže zaspievať kosecké piesne pri vatre s folklórnym súborom Kráľová hoľa, vedúca magisterka Katarína Zibríková. Takže toľko zatiaľ z programu. Zatiaľ poprosím trošku hudby, aby tá nálada stúpala, gradovala. Bude hlavný rozhodca František Krivačka, takže on má na to aj klobúk pripravený. A ja poprosím, aby sem prišli Pavel Krupa, Martin Kovalčík, René Šajša a Jakub Kurian. Poďte sem. Takže Pavel Krupa je ktorý? Je to raj laureát ceny za etnoprúky v Laňajší, takže gratulujeme. Martin Kovalčík. Z Beňuša. Koľko rokov už kosíš? 3 roky kosím. Povedz mi číslo. René Šajša z Pohorelej. Jednotku si, že aj škole bývajú jednotky? No, tak neisto to hovorí, že je mi. Ale dúfam, že ja som zo správania. Takže René Šajša jednotku a Jakub Kurian, poproč. Logicky nám vyšla dvojka, aj si vyžreboval dvojku. No a budeme pokračovať teraz ženami. To je tá najkrajšia kategória. Takže poprosím Katarínu Hudákovú, Agnešu Zemenčíkovú, Emíliu Šeligovú a Zuzanu Maťušovú z Pohorelej. 4. Takže najskôr Katarína Hudáková, Pohorelá. Katka, 11. Agneša Zemenčíková, Váňovka, to je 9, lebo tam je bodka, hej. A keby ste nám povedali, kde to tá Váňovka vlastne je? Na Orave, odbočka z Ruština. Odbočka z Ruština, na Lokcu, alebo... To je taká zapadnutá dedina v takej fajnej jamočke. Hlavne, že tam také šikovné ženy žijú, hej, nevadí. Hej, a číslo poprosím, 9. Bola z Hruštína na Orave tiež. Inak musím o nej prezradiť viacej vecí, že toto je najlepšia roztrieskávačka, hej. Najlepšia pozbudzovačka na všetkých súťažiach už dlhé roky. Najkrajšie pozbudzuje a aj najkrajšie kosí. Pravda, Milka? Ja neviem, my ma musíte hodnotiť. Už sme ťa hodnotili. Číslo 10. Števka Miartana, Janka Miklošku, Janka Štajera a Marcela Kuriana. Opravujem, omylom sa nám tu dostalo, Marcel Kurian je do 60 rokov, takže máme len troho vlastne, Štefan Miartan, Jan Mikloško, Jan Štajer. Prvý je Štefan Miartan. Ukazujem, aby som bol ticho, ale nebudem ticho, prezradím, že to je starostka obce Cíger pri Prievidzi. A kosí už od
svojich 2 rokov tvrdí. A vyžreboval si číslo 21. No a ešte jedno prezradím. Je to najkrajší starosta v okrese Prievidza. Janko Štajer, číslo 23. A Janko Mikloško z Polomky, číslo 22. No a už máme len tú kategóriu chlapov do 60 rokov. Tých je tam 1, 2, 4, 6, 8, 10, 12. Tých máme 12. Vrátko sa nám zaťahuje obloha. Takže Marcel Kurian, Alexander Sabon mladší, Pavol Fabro, Rudolf Kluchtiak, František Krivačka, Milan Kamenský, Jan Mešťan, Lukáš Janoška starší, Marek Maťuš a Miloš Štajer. Takže Marcel, ty si prvý, poď. Lukáš Janoška, Kindera, dobre hovorím. Kindera, 31. Marcel Poproča, mohol si povedať veci, kde je Poproč? Kde je tá Poproča? Jak sa to vysohuje? Poď a trošku osmeriť, on si tak si nevedí. Vysohuje sa to Poproča, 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 jak sa Poproč? Lukáš Janoška, Kindera, mladší, hej. 30 číslo. Ďalší, to je meno? Jak Rudolf. Nitra. Sabon Alexander, Uršava. Len by ho pre krásu doma držala. Karha držala, držala. Ježiš Maria, kroj je osnovatý. Toto je to isté, ale mladší hovorí. No len tak ľahšie sa mi kosí. Ľahšie sa mi kosí. A to keď majú, že sa tu nemusí. A je podľa. Jan Mešťan Helpa. Janko Mešťan Helpa, tiež výborný kosec. Dlhoročný majster. A majster pohorelej, 2012, ne? 29. Kanenský Milan. Rodák Zlátok od Hrinovej. Marek Maťuš. Dobre, takže ťahá František Krivačka, hlavný rozhodca. 34 si vyťahol, aby ste vedeli, lebo on je hlavný rozhodca. A Marekovi Maťušovi zostala 35, takže mu ju napíšeme číslo 35. Podotýkam, že je to vlastne duchovné otvorenie, ale ja osobne som rád, že sa to robí práve tu, že sa tu dnes kosí práve v Pohorelej, pretože táto oblasť, Brezno, Pohorelá a Muránska planina, patria medzi tie obce, ktoré vlastne, kde vlastne vzniklo toto kosenie. Pretože na Muránskej planine sa údajne prvýkrát súťažne kosilo už v roku 1830. No a v roku 2008 práve v Pohorelej vzniklo občianske združenie Slovenský kosecký spolok. Takže preto som rád, že sme práve tu. A ja teraz poprosím o modlitbu, poďakovanie tráve pána farára Slavomíra Marku. Ďakujem pekne. Tak aspoň by sme jeden Otče náš poprosili Pána Boha o požehnanie pre dnešný deň. Najprv všetkých koncov. Pane Otca, Syna a Svätého. Thank you.
všemohúcim otec, syny duch svätý. A ja poďakujem pánu farárovi za toto dôstojné, skutočne dôstojné otvorenie týchto 20. majstrovstiev. Teraz by malo nasledovať plieskanie bičom. Kamarátky moje sa na mňa hnevajú.
Jávaj, želeň riava. Takže vy sa chcete vydávať, a či ste na to súce? Thank you.
tancovania, kozí nám treba ísť. Zahraj! Za príjemné spestrenie tohto súťažného koseckého dňa. Osobne som veľmi rád, že vlastne v každom kúte Slovenska nám vyrastajú takéto šikovné, talentované deti, a to vďaka vedúcim, ktorí ich k tomu vedú. V tomto prípade je to ich vedúca magisterka Mária Huťová, ktorá údajne... Áno, zaslúži si potlesk. Rokov. Ale čo je zaujímavé na tomto súbore, predstavte si, že tento súbor už má 60 rokov. Nemyslím, tie deti nevyzerajú na 60 rokov, ale ten súbor už funguje od roku 1954, ak som to dobre vypočítal. Takže ešte raz ďakujem, ešte raz veľký potlesk pre detský folklórny súbor Mladosť. A my sa pohneme ešte teraz ďalej. Rozhodcov som vám vlastne už predstavil. Je to ako hlavný pán František Krivačka, Marcel Kurian a Peter Kanoš. Takže to budú rozhodcovia. Čo sa týka pravidiel, nemáme toľko času, aby som tu čítal pravidlá, ale tie pravidlá nájdete v tomto bulteáne, ktorý ste dostali pri vstupe do tohto areálu. Na záver tohto slávnostného otvorenia vystúpia vlastne Gabika Tereková a bude nasledovať aj preslov gazdiny Maruši Terekovej, aj hymna 20. majstrovstiev Pohorelej a sveta. Mám ja musa velice dobrego, do roboty veľmi šikovného. Raz tu prišla jediná furmanka, nie podporí mňa ta drabanka. Pred dva razami pýtem vypukuje, a na žene hlasím vykrikuje. Hýbaj ženo chytre na dva deci, bo mi boli veľmi ruka v pleci. A ja na to vera nic nie dbala, ja do krčmičky utekala. V klipi my aj bez pohárika, niech bialo veľa do litrika. I jak to žino dobre urobila, že z tej palinečky viac kupila. Načož by my mali šporovať, ešte by nám mohli skolkovať. I načož by my mali šporovať, ešte by nám mohli skolkovať. Yeah.
sa im pobriala, dobre kosili, veľa sila mali, a na prvšom mieste po sa umestili, a na prvšom mieste po sa umestili, naši milom osťom, čo sa zúčastnili, to sa pohúrile, ja len dobre zakýli, to sa pohúrile, podve a potom pripraviali kola pod kop spodenčesko pripnekým spravili a to všetko trvalo a žene hrabali a na večer si pripravovali pri strešek štetinky neniesli spacáky ani termo nemali oblečené pološne a gatie to bolo ich termo pradlo no a tak už potom večerom ženy odišli a oni ešte kosili, kým bylo vidno, potom už si spravili ohníka a už vypili te palinečke, čo mali. A tak kedy bylo aj spoza hrona slyšno, jak si zpívajú. To nie vozilo domu, bo gorelo po pohoreli, tak len potom v pozdne jeseni začali voziť. Tam len do kopy kladli. A tak my sa trpili, a obživa si hľadali, chovali krovičky, ovečky. A pili my z jednego boku, tika, nie mali my ani herpes, ani kleszcze nas nie žrali. Dneska už, čo treba sa potreť, čo máš repelent, ja to ani nie wiem powiedzieć, czy masz faktor jakiś, co by cię nie pokusało muchy, co by cię nie zgorało. Na nam, kiedy nosy obgorały, to nas wieczór potreli smietanku, maski do rana utrudniło się, a rano zaznano išlo. A teraz piwo, dwanaccina, kola, mleko od početu sveta, a dzieci nie wiedzą ani gdzie to skadzie to mleko. Nie poznają dneska ani krowy. I do supermarket pozryć, a tam na kupio, czy acidofilne, czy zakisanka, czy szyczkę. No tak. A kiedy powiem mojemu wnukowi, no że wiesz, nie kosę, a idź kosi ten dwór. Joj, mamko, to se nie kosi furt, to treba kosiaczka, a wrczo, a wrczo, cały od Boga dzień. Jak se toczo, nawet kosą zetni. Joj, to nie mają benzynu, już to se do kablów zamontują. O, ja potierają se, więc co by za pół godziny nie zgorał się na górę. No tak, a gdzież to my tak ryku robili? A wychowali mrykeli z tej wielki. No, a dneska nie wiedzą dzieci, co babka, co zelnik. Nic nie wiedzą robić. Ale czezaj do nimku. A tu dneska już dzieciczki były kosić, a idą kosić. Można i wiedzą szyca. No to ja bym tym krajem, żeby szybkie dzieci były takie, jak ich ocowie, co kosili pretym. A prajem szybkim, szybkim kostem, żeby se ponahnali, a šica, šica, čo by byli na prvšom mieste. No. Ďakujem, ďakujem gazdinej pani Mariši Terekovej aj Gabike Terekovej za tieto za úprimné slova. Vidím, že je to dobrá nálada. Budem rád, keď táto nálada dobrá bude pokračovať aj počas kosenia. A keďže nás čas naháňa, my vlastne máme čas podľa plánu len do pol piatej, tak ma v súvislosti s tým časom napadol aj taký jeden vtip, ak dovolíte. Jano aj s Marou vyšli na rande. A Jano sa pýta na tom rande Mari, Mara, počúvaj, a budeš ma ľúbiť až na veky? A ona mu hovorí, nemôžem, Jano, lebo naši mi dali voľno len do desiatej. Takže my máme voľno len do pol piatej, takže týmto považujem 20. ročník majstrovstiev pohorelej a sveta za otvorený a presunieme sa na políčka. Poprosím ale prítomných divákov, aby nevstupovali na políčka, na ktorých sa bude kosiť. Aby sa zdržiavali ďalej, aby tam ľudovo povedané nezavadzali kostcom. Takže ideme sa presunúť už na Marianka. To dejisko.
Državica, pozor, start! Perfektne! Poď, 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 pekne, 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 poď! To je ono! Paráda! Záver, poď! Poď, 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 poď! Ešte máš, poď! Ešte dva hla kofí, poď! Dýchaj! Dobre, dobre, dobre! Dobre, dobre, dobre! Dobre, dobre! Super! Ideme sa dnes! Poď ideš! Dobre, ide výborne! Poď ideš! Dočínej! Poď ideš! Nižšie berk, opierajú, opierajú. Mačko, aj tu točí. Dobre, nehovoríš. Dobre, utekaj. Utekaj, utekaj. Vytínaj si pravú ruku, tak si dávaj. Dobre, dobre. Dobre, už neostríme, to dorazí. Dorazí to, hej, hej. Poď, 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 idem. Hop, hop, hop. Tam máš, tam nechávaš. To dobre. To je ono, dobre, výborné. Dobre, a hore. Kosiť bude teraz Matúš Zemenčík. Ktorý bude kosiť Pavel Krupa z Východnej. Poď ideš, poď ideš! Kvalitné kusy. Ňankovi sa zagojí. Opri zemi. Opri zemi, bakre. Dobre, Fariu! Keď ráno, keby to nikto sa nepočítal. Ajde,
Dobre, ide živo, Zemko. Pobeď krásna. Toto, toto! Toto, toto! Katarina, pojď! Pojďme, Katarina, do toho! Pojďme, do toho, do toho! Do toho, pojďme, pojďme! Pojď, Katarina, pojď, pojď, jde! Pojďme, pojďme! Ještě rád! Pojďme, pojďme! Katka, si! Mirka Šeligová je už pripravená. Pripravím sa! Pozor! Inak môžem vám prezradiť, že je to matka 7 detí, neviem či 7 alebo 8, lebo že ani ona sama nevie, že koľko má tých detí, lebo každú sobotu, nedeľu chodí kosiť. Menej si to chce, Lúka, menej teraz, menej, to je hustá tam. Ideš, Mila! Mila. Čaj, Mila. Aj, ideš, a kos, kurz, zadol, kos. Nadol, ideš. Dobre, ale púrko, Mirka, aj do hora. Myslí na manžel. Toto je mažoretka Slovenského koseckého spolku. Hej. Želajú si ticho, musím byť ticho. Zemenčíková Vaňovka. Start! Ale ako to sa cítiš, keď sa Ťahaj, Mášo! Aška, 3, 2, 1! 2.11. Čas? 2.11. Ja to nemôžem povedať, musí druhý povedať, vieš. Preba, však za tie roky, čo už kosím, si musíš veriť. Zuzka Maťušová pohorela. Ešte raz si to vyhlas. Zuzka Maťušová, tuším, že ona robila tie preteky s deťmi tam. Zuzka, počuješ ma? Nástup na políčko. Na rena potom spravíme prestávku a potom pôjdu tí, ktorí 12. Čechani teraz. Pripravená, pripravica, pozor, start! Nie tak ďaleko do trávy, miesto tak, tak, výborne, raz, a pomaly, raz, raz, tak, poď, pravú ruku dolu, a dýchaj, výborne. Pozor, takto, do kamery. Ujo, manžel. Tak, krásne, poď, natiahni sa, poď, dýp. A to už potom aj do hora dokos. Poď, raz, a to už aj do hora, Zuziko. A obrať sa k tomu do hore, kolo. Tak. Pozor. Aj lau, pohorela. Tak pôjdu. Chlapi na 60 rokov. Štefan Miartan, Jan Mikloško a Jan Štajer. No poď, Ujo. Ideš, poď.
Jedno, do toho. Hoď ide. Hoď ide. Hoď, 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 hoď. Meso. Meso, hoď ide, meso. Ešte, ešte. Ideš, hoď, hoď. Marek, ty, kde to? Hoď ide, hoď, hoď, hoď ide. Ideš, načaj, šikovne, 5, 4, 3, 2, 5, 6, 7. Ide 22, Jan Mikološko. 22, Jan Mikološko z Polomky. No dobre, načovať. Poďme. Resto, ešte ten roh, ešte nebo poď do. No, ideme. Poď, poď. Ja neviem, zoberieš to naraz. Pripravili sa na Moriviču 21 Štefán Miartán Cigel. Štefán Miartán, ako som už povedal, je starostom obce Cigel a je starostom už 4. volebné obdobie a občania hovoria, že ho budeme musieť asi zastreliť. Tohto ročníka 2014, tak za prvý Drahovcia bol druhý a vo Veľkom Šariši prvý. Takže patrí mu zatiaľ prvé miesto v súťaži kostov nad 60 rokov v ročníku 2014. Peťo, pozor! Štefánovi Miartánovi trieska aj manželka, pozdravuje ho. Taký starosta, nech ho vede, aký ho. Ešte by potiahol. Yeah.
Cela stara mlada obići, šta sad ovo ispjeti. Hej, Dunaj, Dunaja, hej, Dunaj, Istra, Boga. Hej, Dunaj, Dunaja. Oh, no!
Janoška starší, ktorý má najväčšiu zásluhu na tom, že kedysi bol založený slovenský kosecký spolok, teda občianske združenie. Ja!
Čako, on ten plačne, kosenie to bolo. Že, pán Božko, no. Takže, skvelé publikum a pán Božko pomáhal. Ďakujeme pekne. Lukáš Janoška, mladší. Pomaly sa stáva už mediálnou hviezdou. Veľmi často ho vidieť vystupovať v televíziách. Rôznych, Markíza. A neviem ešte, ktoré. Pozor! Start! Keď žartožitko žiť niečo, na moju zvazu. Yeah.
Poď, Jano, poď, ide, nezávaj sa, poď, poď! Bol Fabro Žabokrek. Vypraviť sa. Ideš, Fabro. Start. Majo, zaujme si košu. Oni je? Majerki, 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 Na 28. bude kosiť Marcel Kurian z Poproče. Kamenský z Podbrezovej. Dobre hovorím. Ešte Milan Kamenský, teda Alexander Sabon a idem ja a Marek. Alexander Sabon, Jelšava starší. Tvrdá.
Ferko Krivačka Hruštín. Riadne si Krivačka ide v hodne. Poprosím tiež domácich zase, aby pozbudili kosí Marek Maťuš z Pohorelej. To je dobré. Martin Simán Brezno. Martin Simán Brezno. Dobre, rosa padá, teraz to podiam. Na tretí pokus pripravený Pavol Fabro. No, teraz ako si chci utíkli, poďme z ústa, poď, čup, čup, čup. Dobre, poď, poď. Nevidíš, ideš. Prečo si išiel, si mohli ísť na to, čo, čo je vtáka tu, riadky? Poďme, poď. Podala, Ivaj. Neríč. Molia, to je zražil.
zachová, zaspiať mu treba, smoliať. Daj mi ono. Kladivo. Servis. Doma kladivo. Pavlovi sa letí svoja na pety. No tak si chyť a poď, už to poď. Ale veríme, že to už do kosy. Že to dorobíš. A povolenú kosu. Máme kladivo! Kladivo! Koza biedna! Počúvaj, pozrieš. Ježi, nové husy zase! Troška doľava, zdvihni! Uznanie brusu. Janoška starší, Lukáš Janoška mladší. Potom po nich pôjde Martin Kovalčík mladší, Martin Kovalčík starší z Veňuša a ako tretia dvojica Miloš Štajer a Ján Štajer Hruštín. Štafetový kolík Ján Štajer. Štajer otec. Neviem, či nebudú také zjesné roky. Kosiť budú teraz Janoškovci. Lukáš starší, Lukáš mladší. Pozor! Kovalčíkovci, tu sem. Kosí Martin Kovalčík starší, Martin Kovalčík mladší, Beňuš. Poďme. Hop, hop, hop.
Martinko, ty sa pripravil? Užívaj! Poď! Matka, do toho! Poď! Dobre ideš! Agneša Zemenčíková a Matúš Zemenčík z Vaňovky. Vieš, koho môžu? Primoľne. Priedahy. Ja to kto? Mama? Mhm. Hej. Mama so synom. Maj. Prečo? Dobre to sa. Dobre, už sme to tak urobili. Ste sa unavili, do hora ste ťahali trávu. Oni pekne kosili, oni do dola mali kosiť. A teraz idú kosiť Marcel Kurian a Jakub Kurian Poproč. Lebo kmeňka to sa prečo. Poď, zaber, poď. Poďme. Nepískať na tom nášom dvore, nože nepískať.
ešte, ale som novú asi tak. Na tom našom dvore. Sme záchranárska kinologická brigáda z Banskej Bystrice, čo znamená, že sa venujeme výcviku záchranárskych psov. Predstavím vám teraz jednotlivých členov. Potom aj s obsom prídu ku mne, takže prvý je Laco s obsom, alebo s penkou Abby. Je to labradorský retriever, ktorý má 3 roky. Je to psík ešte vo výcviku. Možno sa vám to zdá, že trojročný pes by už mohol nebyť vo výcviku a mal by byť vycvičený, ale v podstate ide o to, že tento výcvik záchranársky trvá 3 až 4 roky. Plenko, čo si myslím, že si zaslúži aj potlesk, kde je vaša rodáčka. Padlo je meno. A teraz počkáme prvému. Ďalšími dvomi členmi sú Silko, ktorý je Jack Russell, ale napriek svojej fyzickej je to psík, ktorý je v podstate z týchto najskúsenejších má najvyššie skúšky urobené za finančného psa. A ešte takisto, ak sa vám beska páčila, môžete ísť zatlieskať. Teraz sa vám predvedie už sľúbený psík, ktorý na začiatku neprišiel. Je to belgický ovčík a čaká na následný povel. Toto sú cviky základnej chôdze pri nohe psovoda. Psovod zámerne mení tempo, nejde iba rovno a takisto chodí pomedzi vás, pomedzi divákov. Je to preto, aby ste si všimli, že ten pes kadekoľvek chodí, vždycky sa sústredí jedine na svojho psovoda, jedine na jeho očný kontakt. Následne zmena tempa chôdze, tzv. Kopus a následne pomalá chôdza. Psík sa samozrejme vždycky prispôsobuje tomu, ako ide jeho psovod za pochodu. Pekné predvádzanie udržiavania očného kontaktu so svojím psovodom. Teraz vám predvedie cvik, ktorý sa volá, nechcem povedať názov, ktorý sa volá Aport. Zamerne sťažený cez prekážku, agresívne, aby sa jednoducho dal preniesť tam, kde ho v teréne a v praxi treba využiť. Ťaže duštiel, Horehronie versus Orava. Takže najprv Orava. Za Oravu štartujú Jan Štajer, Miloš Štajer, Milka Šeligová, František Krivačka a Agneša Zemenčíková. No a Horehronie budú reprezentovať Lukáš Janoška starší, Lukáš Janoška mladší, Jan Pompura Suchajda, Štefan Kľúčák a René Šajša. Orava 1.17, Horehronie 1.28. Finále tohto dnešného dňa a tým finále to je vlastne vyhodnotenie výsledkov. Mnohí manželia zistili, aké majú úspešné ženy a mnohé ženy zistili, akých majú úspešných manželov. Ozaj viete, aký je to úspešný manžel? Že ktorý dokáže zarobiť toľko peňazí alebo viac peňazí, ako dokáže jeho žena minúť. A zase úspešná žena je tá, ktorá si dokáže takého manžela nájsť. No ale nebudem zdržiavať teraz tipne, čakáte na vyhodnotenie. Ceny budú odozdávať pani Rochovská, organizátorka, zamestnankyňa obecného úradu a pán Kokavec, takisto organizátor tohto podujatia.
Začneme samozrejme od tej kategórie tých najmenších. Takže poprosím, aby sem prišli k nám najskôr na štvrtom mieste Samko Buc z Nitry. Na treťom mieste skončila Natálka Bucová, takisto z Nitry. Na druhom mieste Dominik Fabro, Žabokreky. No a teraz si potichu alebo nahlas zaspievajte fanfári, napodobnite fanfári, pretože na prvom mieste skončil Matúš Zemenčík z Vaňovky. Takže poprosím všetkých štyroch, aby prišli sem. Sem poďte. Takže potlesk pre našich víťazov, pre najmenších víťazov. Blahoželáme a nech sa vám darí aj v budúcnosti, aby sme raz vás videli na tomto pódiu, teda na týchto stupňoch víťazov aj v kategórii na 60 rokov. Nájdeme na ďalšiu kategóriu, to bola kategória deti nad 12 rokov, teda do 18 rokov. Tam sa na štvrtom mieste umiestnil Martin Kovalčík z Beňuša. Na treťom mieste Pavel Krupa. Poďte hore, poďte, borci. Druhé miesto René Šajša Pohorelá. A na prvom mieste Jakub Kurian Poproč. Jakub, ty si vysoký a ešte aj na ten najvyšší stupeň sa postav. Vidieť ešte aj v budúcnosti na stupňoch víťazov. Tak môžem vás zagratulovať ja. Môžem vás zagratulovať. Ale sa mi aj vyhľadol. Ďakujeme, blahoželáme. Na ostrý grún dojdite, no? Ideme na kategóriu ženy, to je tá najkrajšia kategória, pravda? Takže ženy máme na treťom mieste, skončila Zuzka Maťušová, domáca Pohorelá. Pohorelá. Bože, to čo? Jaká Pohorelá? Neexistuje Pohorelá, čo? Ešte sa nefotí, neukázme diplom, ešte sa nefotí. Blahoželáme. Druhé miesto Agneša Zemenčíková Vaňovka. Takisto gratulácia patrí aj jej. Ja prídem na koniec, keď už budete úplne... No a znovu si predstavíme tie fanfáry, pretože na prvom mieste, ako inak, sa umiestnila naša mažoretka Milka Šerigová z Hruštína. Pomôžem ti na ten stupeň? Kočka! Si ty kočka, áno. Koľka ty krásy to vyhrala? Ja už neviem. 8 razy. Ja za to ja. Idem aj ja pobočkávať. Ďakujem.
Tak takisto potres patrí aj týmto našim trom víťazkám. A aby sme to doplnili, tak na štvrtom mieste sa potom umiestnila Katarína Hudáková z Pohorelej, domáca pretekárka. No a ideme na kategóriu mužov nad 60 rokov. Vidím, Janko Štajer už sa usmieva, lebo vie, čo očaká. Pravda? Takže ešte nejdeš, vydrž. Až na koniec. Na treťom mieste sa umiestnil Ján Mikloško z Polomky. Z Kanady, dobre. Hľadá sa pán Mikloško. Je tu pán Mikloško, alebo... Nie je tu, tak cenu odložíme. Dáme ju dodatočne. Druhé miesto obsadil mužov nad 60 rokov Štefan Mjartan Cigel. Štefan Mjartan Cigel, starosta obce Cigel. Ježe moje prženie dobre. Obidva kľby vymenené, ale nebere obľať. Srdce, posím. Náš starosta sa strašne rád boskáva. Ale len so ženami. Tvrdí, že má dobrého trénera. Zamávajte si sám, no, ruku. Čerez góry. Čerez góry do líny. Čerez. Naučím to aj pohľadcom. No, tak... No a prvé miesto obsadil už ohlásený Janko Štajer z Hruštína. Ale vlastne Janko Štajer je aj tu domáci, nie? Celú rodinu má tu skoro, Pohorelej. Oni Pohorelej ignorujú tieto hrávci. Na najvyšší. No čo, ani páni, nemôžem sa boskať. Držte sa. No vidíš, to je ono. Môžem povedať aj časy, áno. Začnem od toho tretieho miesta. Ján Mikloško mal čas, výsledný čas 3 minúty 40 sekúnd. Števko Mjartan Cigel 3:27 a Janko Štajer 3:07. Takže gratulujeme. Bodaj by to takto pokračovalo aj ďalej s vami. Môže povedať niečo víťaz na mikrofón? Čo môže povedať? Čo si ti stúpajú? Neviem kde, lebo si starý a furt posíš... Poprosím, víťaz, chceš niečo povedať? Máš na to minútu. Tak už máme aj konkurentov teraz, ako starosta. Už má teraz preháňa. Ja som ho kedysi učil kosiť a teraz ma už dobehuje. No, ale pomaly. Ďakujem za tieto slova. A ideme na kategóriu chlopy do 60 rokov. Takže, tretie miesto obsadil Marek Maťuš z Pohorelej. To dúfam, nemusím hovoriť. Marek sa usmieva, vie, čo očaká. Časom 2 minúty 52. Marek Maťuš, 2 minúty 52. Na druhom mieste skončil Marcel Kurian Poproč 2 minúty 15. Marcel Kurian, kde si? Poď. Voláko sa ti nechce na to druhé miesto. Nás by čakal prvé.
No a prvé miesto v tejto kategórii obsadil, hádajte kto, je to domáci pretekár a veľmi častý víťaz, už tuším 8 krát toto vyhráva, Lukáš Janoška starší z Kindera. Dobre to hovorím. Poznávosti som vyhrať. Dobre ste to spravili. Moja spolužiačka, rovesnička. Nie, krásne sa nám a ešte vám poviem aj čas. Lukáš Janoška starší mal čas 2 minúty aj 7 sekúnd. 2 minúty 7 sekúnd. Takže blahoželáme aj víťazom. No a tuto mi našepkávajú, že po 9 rokoch obhájil zase prvenstvo v domácom prostredí. Dobre si to zrátal. Ďakujem, ďakujem za tých 9 rokov, no, tak, ale kto si mi v rámci tejto prípravy poprial, že, no, že keby si vyhrala, ja som mu povedal, že o to mi nejde. Že? Skôr mi to ide o to, že takto príjdete a super národa a ideme do zákosov a toto, spieva sa a voľne a reprodukovanú začkrtíme a spieva sa. A to sa stalo a neviem, prečo som vyhral, ale neviem. Ďakujem. Ďakujem. No a ešte, aby sme boli úplní, tak ešte budem pokračovať aj v tejto kategórii, ako skončili ďalší. Na štvrtom mieste skončil Milan Kamenský z Podbrezovej, 2 minúty 58. Piatý skončil Miloš Štajer, šiestý František Krivačka, siedmy Martin Siman, Vôsmy Lukáš Janoška mladší, deviatý Ján Mešťan, Helpa, desať Rudolf Kluchtiak, jedenásť Pavol Favro, dvanásť Alexander Sabon a trináct Alexander Sabon mladší. Takže toto je úplná táto kategória. No a ideme teraz na kategóriu otcovia a synovia. Na treťom mieste skončili v kategórii otcovia a synovia Marcel Kurian, Jakub Kurian. Marcel, Jakub, idú už. Druhé miesto Lukáš Janoška. Lukáš Janoška, mladší, starší. A prvé miesto najlepšie Ján Štajer, Miloš Štajer, Hruštín. Poviem aj časy. Tretí Marcel Kurian, Jakub Kurian 2:33. Druhý Janoškovci 2:11 a prvý Štajerovci 2:09. Robím kúriť. Super, poďte. Kúpi. To sme vychovávali synov, jak sa patrí. Potom ruke, zách, prikoči.
No a poslednou kategóriou, ktorá dnes súťažila, to bola súťaž družstiev a tu sa stretli dve družstva, družstva domácich, teda Hore Hronie, Pohorela a Oravy. No a skončilo to takto. Vyhralo družstvo Oravy časom 1:17 v zložení Jan Štajer, Miloš Štajer, Milka Šeligová, Ferko Krivačka a Agneša Zemenčíková. Zase tie krásavice idú, poď. No a na druhom mieste skončilo družstvo Hore Hronia, Lukáš Janoška, Jan Pompura, Suchajda, Štefan Kľučák a René Šajša, časom 1:28. Jano, Suchajda, poď. Kuňare sú reprezentovali. Lukáš. Lukáš, poď. Lukáš, poď. Pri tímovi daj. Viete, čo máte robiť? Ďakujem. No dobre. Vážení prítomní, blížime sa už do definitívneho konca dnešného dňa. Ja by som chcel v prvom rade poďakovať organizátorom tohto podujatia, ktorými boli obec Pohorelá, etnokurzy Pohorelá, Lukáš Janoška a Pál Stav. Samozrejme, poďakovanie nepatrí len organizátorom, ale poďakovanie patrí aj tým, ktorí sa starali o naše žalúdky, o naše hrdlá. Poďakovanie patrí aj tým, ktorí súťažili. A samozrejme, že poďakovanie patrí aj vám, ktorí ste sa tohto krásneho podujatia zúčastnili. A poďakovanie patrí aj Pánu Bohu, že nás ušetril od dažďa a od nejakého nepríjemného počasia. A ešte mi dovolte, aby som túto Lukášovi Janoškovi, o ktorom si myslím, že má najväčšiu zásluhu na tom, že vôbec na Slovensku takéto niečo ako Kosecká liga funguje, hej, položil niekoľko otázok. Vieme dobre, že tento prvý ročník, dnes už oslavujem vlastne jubilejný 20. ročník týchto pretekov Pohorelej, vznikol v roku, alebo začal v roku 1995, dobre hovorím. Ako, Lukáš, ako vznikla táto myšlienka vôbec organizovať takéto nádherné podujatie? Tak myšlienka vznikla vtedy, keď ma otec brávali zahronaté lúky a keď sme kosili diely a ja som robil nosiča vody. Tak človek nasáva to všetko, tú chémiu, lebo to sa nedá povedať nejakým jedným slovom. Do morku kosti vlezie také čosi a už potom to má. A ja som vychovával deti v Petržalke a tu sme sa vrátili s mojou, lebo sme sa museli tu do prírody dostať a taká vystala taká možnosť, že nebolo tu takých kultúrnych akcií a Pohorelská kosecká škola je, dovolím si tvrdiť, jedna z najlepších na Slovensku. Len sa hambíme za to trošku a preto tu je taký menší záujem zo strany tých chlapov, ale každý vie kosiť a krásne to vedeli robiť a to sme skriesili. Vieme tiež, že občianske združenie Slovenský kosecký spolok vznikol práve tu, neviem či nie práve v tvojej hlave, hej, v roku 2008, hej. Koho to bol nápad založiť toto občianske združenie? Dva roky pred vznikom tejto inštitúcie sme kosili lígu Slovensku asi na 7 miestach. Bol Veľký Šáriš, Vlkolinec bol Hruštín a také silné destinácie kosecké a potom
sme to chceli, účtovníci vedia, že prečo také občianske združenia vznikajú. No, a chceli sme sa nejak volať, tak sme sa prijali taký názov Slovenský kosecký spolok, máme logo, máme hymnu a stretáme sa tak. Takže ďakujem. A ešte posledná otázka. Ako si spokojný s dnešným priebehom? Tak teraz poviem to, čo som chcel povedať, možno aj pretocistatný, alebo aj skôr som to chcel povedať, že ja som mal taký sen. My sme so synom robili tenis, keď mal 6, 7, 8 rokov. A ja som si, tak sme robili ten tenis, úplne bláznivo. Ja som si značil úspešnosť úderov, výmeny, všetko. A som si myslel, že keď vyhrá nejakú veľkú cenu tenisovú, tak ja zoberiem pohorelských chlapov a pôjdeme na Štemberok a tam sa bude kosiť a robiť ďalšie veci, ale sú tu deti, tak nepoviem čo. A tam by sme sa ako zlikvidovali. Takým spôsobom na noc. Na noc to je obrovská. Ja tu nocujem a to sa mi vracia z detstva. A toto sa mi dneska tak splňuje. Splňuje sa mi to, ale dneska sa mi to tak najtuchšie splnilo a ďakujem, pretože všetci ste tu boli, že tam ten detský svet tam ožil, že ste tu robili na tejto prezentácii. Peťa Pletku, šéf kuchára, by som poprosil, Peťo Pletka, gulášmajster, môže prísť sem? Ďakujem za potlesk, ja mohol byť aj silnejší, pomeň ešte Petrovi. Lebo referencie sú úžasné, Peťo. Ešte tu budeme, my máme jubilejný takýto, tak si dovolujem ja, keď mám ešte slovo, ale ešte sa ma pýtaš, čo? Počúvajte, ukončuje to. Nie, my tu máme také morálne ceny, tak zostaň sa odfotiť s nami, Peťo. A keď by si nám chcel niečo povedať, tak nám povedz. Nie, nedbám. A na čo povedz? Ďakujem, Peťo. Lesák, Muránska planina a 100 koní, hej? Nemám pripravené to. Ne, som prekvapil, lebo furci, my sme kosili teraz pod Brzoj a tam šéf kuchár so všetkými tým bol vyfotený. Šéf kuchár, gulášmajster. Ideme. My tam máme v biltene ešte také mimoriadne ceny. Tuto beriem do ruky cena tetky Makuli. Tetka Makuľa, keby tu boli, tak to dieťatko také trojmesačné už by sa hompáľalo v trojnožke ako pred 50 rokmi. Sa tak hompáľalo v tvôni liesky a oni prevracali. Tak toto za etnoprvky a dneska za etnoprvky dostane cenu, no tak tieto krojované oravky. Milka, nie, to zazdiali. Milka, poď. Čo, zastane, ty pre cenu, prídeš? Milka. Tetka prišli, mali aj škvarkovníky narobené, košík, taký boketík, porozprávali, dostali vyrezávané, ale boli tu duchom, lebo tie, tá častuška, tá hymna, čo sa spievala a tá gazdyňa, to je ich dcéra a vnúčka. Ďalšiu cenu máme tu za cena Jozefa Slivku za etnoprvky chlapi. Tak teraz toto. A my to pozeráme na tých kosov, kto ako vyzerá a no, dobre oblečený bol. Áno, ten podpoľanec, tu je, poďme. To je z Veľkej Lomnice, rodák, ale žije Turci a detianský kroj, tak na niečo môže povedať. No, jak sa ti to tu pozdávalo? Tak pravíme, že táto Little Fujiyama, že je ako najkrajšia hora Nízkych Tatier. Ako sa ti pod takouto krásnou horou kosilo? No ja som stále premýšľal, že čo to je za hora, ako sa to volá? Orlová hora. Krásne. Keď sme išli tu na, tak moji kolegovia v aute vravia, Pálko, pred Banskou Bystricou sme boli, sme skázali zo Štúrca a vravia, Pálko, tu na je Kráľová hora. Nie, tu Kráľová hora nie je. Kráľová hora, ja vám ukážem, kde sa nachádza. Takže, kamaráti moji, Kráľová hora je tam za mňou. Nie tam pri Banskej Bystrici, hej,
kde by sme boli. No ale mne sa tu strašne páči. Tie hory, tá scenéria, je tu nádherná príroda, ľudia úžasní. Ja nemám čo povedať. My to tu vravíme, že raj, tu je Eden, Eden záhrada. No, tak zaslúženie, zaslúženie. Ešte môžeme dať aj takúto gravírovanú cenu do Naturiec. Spomínajte v dobrom, lebo aj manželka tiež je krásne oblečená. Manželka to je také za rodinu celú. No, tak ďakujeme. Ideme, zrychlujeme. Ideme, 5 cien je. Cena inžinierky Niny Janoškovej za vzdialenosť, žena, ktorá prekonala vzdialenosť domu až sem do Pohorelej, je Agneška Zemenčíková. Oni majú tu 280, koľko je tu kilometrov? Veľa kilometrov je z Ruština z Oravy a oni tu neváhajú, nehajú mužov mužami, rodiny rodinami, prídu sem. Ale hej, to sa nám ešte nedá. Dáme. Cena inžiniera Jana Púťoša za kvalitu. Od hlavného rozhodcu mám informáciu, krásne ste kosili, ako som vravel. Aj mladý kosil krásne a kosil ešte pekne aj tento starosta z Cígľa, ale najkrajšie pokos mal podľa rozhodcovskej žiry ten Mikloško z Polomky chlap. A ty si bol hneď za ním. Tak to odovzdáme, lebo je to chlap našej deliny. Ja? To ešte Boh vedel leko. To ešte veľa voli pre tezi. V 60-ke nastupy treba kosiť. Gratulujem. Počúvajte, no tak už nemáme čo. Tak na záver, Jano, povedz ty, lebo na záver neviem, vyzerali, ale boli ste fantasticky, ďakujem všetkým zúčastneným, ale ešte, že sa to naťahuje, ale máme tu Nestora, nemôžem ho obísť. Jožka Maťuša, ktorý v tých začiatkoch, keď sme boli takí štyria kosti, piatí, prišiel s harmonikou a ťahal to celé, to ťahal, dneska bola mančavda ešte aj ozvučenie, bez ozvučenia sme to robili. Jožko, poď Jozef. Jozef, náš rektor to je, rektor kostolný, spievali sme v Šaštine teraz v katedrále. Máme tu také pre neho, Jožko. Treba, že takto, Jožo, tak mi to krásnu vec, to tvoje, môžeš povedať. Ja troška vstúpim do zmeny režie toho prekrásneho podujatia po všetkých atribútoch. Budem stručný, nebudem priateľ veľkých slov, ale Pán Boh zaplať za to, že máme Lukáča Janošku Kinderu, ktorý napriek všetkým kuvičím hlasom, pohorelským a tak ďalej, ktorý mu podržali nohy, podrážali a stále kráča a je nestor koseckej ligy vo všetkých stránkach na Slovensku. Keby nebolo jeho, nechcem tu vysvetľovať za kulisie všetkého. Chvála Bohu, na Pán Boh i zdravia, aby v tejto ušľachtilej práci bez honorárov, bez všetkého pokračoval ďalších rokov svojho života. Zatleskajme mu. Takže potlesk patril vám dvom. No a posledný bod tohto posledného programu je vlastne vyhodnotenie detí, ktoré súťažili. Tak poprosím teda všetky deti, ktoré sa zúčastnili súťaži. To bolo, tuším, hod vidlami, hod čižmou, neviem, čo to ešte tam bolo ďalšie. Keby ste prišli všetky sem, všetky deti, ktoré súťažili, poďte sem k nám. Bianka Tručáková, Janka Balážová, Dávid Fabro, Lucka Figová, Samko Černák, Laura Hofová, Marian Puťoš, Andrej Sič, Bibiana Hrončeková, Teresa Borčíková, Nikola Černáková, Vanessa Kulifajová, Dušan Golian, Kristýnka Šlenkerová, Lili Bernadičová, Dávid Pompura, Samuel Buc, Laura Hoferová, Marek Filo, Patrik Puškár, Gabko Veštúr, Adrian Veštúr, či Veštúr? Veštúr, Karolínka Pimčiarová, Ivanka Kubandová, Marianka Datková, Týmka Chudadová, Maťko Maťuš, Natália Pucová, Jozef Baxa, Lenka Štajerová,
Andrejka Jánošíková, Anetka Haláková, Peter Pilát, Jozef Šajša mladší, Robko Tlučák, Jakubko Kanoš, Magdalénka Kanošová a Julka Kanošová. No a už ideme ozaj do finále. Keď som pre malou chvíľu ďakoval všetkým organizátorom, prepášte mi, možno som na niekoho zabudol, ale zabudol som na našich dvoch hrabačov, ktorí sa starali o to, aby políčka boli čisté, tak aj im patrí poďakovanie. Hej. Ak sa vyskytli nejaké drobné chyby, prosím, ospravedlňte nás, prepášte nám. Ja osobne už mám nárok aj čo to zabúdať, pretože ja sa držím takého hesla, že nie vždy rozum prichádza s vekom, že niekedy príde vek aj sám. Ale dovolte mi celkom na záver mi dovolte poďakovať ešte raz za účasť a veľmi radi sa sem vrátime aj na rok budúci. Prajem všetkým vám pekný zvyšok dnešného dňa, pekný víkend, pekný záver školského roku žiakom, rodičom pevné nervy, keď budú čítať vysvedčenia. No a na záver si teraz všetci kosti zaspievame tú našu koseckú hymnu a to je Na Kráľovej holi. Thank you.
Bohu.